Nastavenie plugínov. Teraz si nastavíme plugíny, ktoré sme si nainštalovali do systému WordPress. Začneme kontaktným formulárom, ktorý je nevyhnutný pre každú firemnú web stránku. Plugin Contact Form je obľúbený a tvorcami webov veľmi využívaný. V ľavom paneli nájdeme položku Kontakt, kde po otvorení skopírujeme vygenerovaný kód. Klikneme na kontaktný formulár. Vygenerovaný kód skopírujeme. Vložíme ho do stránky. Aktualizujeme. A web stránku si zobrazíme. Po zobrazení web stránky uvidíme kontaktný formulár. Plugin umožňuje formulár editovať, pridávať polia, checkboxy a tiež pridať k nim popisky. Ako vidíme, tu môžeme pridávať polia formulára, ako e-mail, textové pole, číslo, telefón, dátum, oblasť textu. Ďakujem a dovidenia.